zmiešané ráno. Dnes sme pozvaní Hilti na prezentáciu technológií. Lukáš zadrie dodávku. Ja som generálkoval. Možno, že sa tam aj dostaneme, kde nám odprezentujú nejaké tie novinky, že sa vidíme na mieste. Čaute. Ak dôjdeme. Ovšem. Že sme tu? Ideme na vec. Hilti. Tu druhá 2,6, potom máme tam 5 kW, 3,5 kW. Áno, máte vlastne, dá sa povedať, dve verzie, VC20, VC40. Rozdiel je len ten, že motory sú takisto silné, takisto rovnaké, rozdiel je len čisto v nádobe. Čiže ako je to, že sa mi poškodí, spadne mi, Keď vám potom aj bager prejde, tak mi vymeníte kus za kus pri každom. Všetok materiál sa nám vlastne nazbiera sem a hovorím, je to veľmi dobré na to, keď tú povrchovú úpravu to nezničí. Akumulačná zbíjačka. To je sila taká. Toto som vám chcel predstaviť, lebo si myslím, že pre vás by to bolo veľmi vhodné, keď chodíte po bytov. Nemusíš si to ani držať. Tým nájazdom vlastne dáte auto, hej. Čiže spredu pozadu, to je pomocný ako. To je veľmi slušné. Môže si otvoriť skrutky a nemusíš byť závislý od toho spodku, že musíš všetko rozkladať. No čo, nejaké highlighty? Tak sú to dobré stroje. Akože to majú vychytané, čo? Že ja sa tomu nezdráham, že why not? Niekdy příště. Niekdy příště. My sme verní My makyťáci. sme makyťáci, hej. Nosíme farby Hilti, ale Áno, vyzerali sme tam akože súčasť týmu. A ideme ďalej.